Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Asi už skončil let a ešte nie, ešte 5 minút. Dum, dum. Vážený, vážený, neviem rozprávať, takže na to napíšem. Vážení zákazníci, alebo takí tí vážení... Prepačte, ja neviem rozprávať. Dobre, toto radšej nedáme. Ale let nám skončil. Ináč z Ameriky som si priviezol nový dom, tak som zvedavý, ako to bude vyzerať. Ok, rúžové auto, to je auto. To není moje auto, ja mám iné auto. Čo, ja sa ešte aj napapám, lebo ináč bol tu nový update. Že ideme. Kde mám vlastne na ten dom? Ja neviem, kde mám ten dom. Tak, no sadni si. Tom. Tak. Už ideme. Asi to, áno, toto bola moja... Oh my god, ja už ten dom vidím, to je veľmi pekný dom, to je cool dom. To sa mi jak podarilo zaparkovať to auto takto. No si ho pre istotu do garáže, to je aké pekné. Oh my god, to je tak krásny dom. Ty kokos. Ja sa idem vybaviť. Takže noha už je v pohode úplne. Aj môžem behať, ale nie často. Môžem behať proste. Tak ja si tu ešte zoberiem, asi sa idem nájsť, lebo hej, aj tak, asi ďalší diel už nebude vychádzať, proste tu budú iba nejaké hry, proste nejaké hry tu budú. Chápete? Nejaké hry, nie už Brookhaven. Lebo ja neviem teraz, koľko to je dielov. Čo som to chcel? Aha, mám tu akože len z Ameriky pizzu. OK. Šunkovú. Kde to je? Ja chci otvorenou. Tak to je jedno. Hej, aby som teraz si chcel dať tiež takto. Za chvíľku je obed. Ňam. By sme boli najedzení. Ňam. To sa potom uklízí. To bude. Čo by sme tak išli robiť? Lebo ja už vôbec neviem, čo máme robiť. Asi ideme spať. Som zmaturoval. Ináč máme tu Dress Up. Ideme si urobiť skin, dámy a páni. Takže niečo tu určite museli pridať. Určite. Ja si myslím, že aj nie. Takže ideme sa pozrieť. Ale viete čo, nebudeme si robiť skin. Proste poďme. Ideme si dať, proste jeden počítač si ideme dať sem. Si dať radšej. Ináč tu si vystavím toto. Tak. Neviem, tak necháme to tam proste evitovať. Asi si ideme pozrieť telku. Prepačte, dobre, ale neruš ma teraz. To ma ospravedlňte. Nudím sa. Čo robím? Ja, nič nedávajú dobre v telke. Škoda. Mám zavreté dvere. Ľudia, čo mám robiť?
Viete čo, ideme nakupovať. Máme, ako nie, že máme prázdnu chladničku, ale budeme behať po obchodách. Viete čo, ja idem do posilovny. Ideme si autíčko. Ne, to čo sa stalo? Rýchlo to otvor. Rýchlo otvor. Ne, auto moje, ne. Mám nové. Jaké úlohy? Musíš to hovoriť pri natáčaní? To má ospravedlniť ľudia. Prečo tá drbnutá garáž nejde? No, konečne. Chcem ísť do posilovky. Nabúchať sa. Ideme sa nabúchať. Ideme sa nabušiť. Necháme ho tu. Nechce sa mi spárkovať. Ideme. Áno, pridali tu nový cirkus. Pre mňa to je jak cirkus to vyzerá. Silovka, ináč môžeme si toto aj zmeniť, že jo? To sa tu nedá zmeniť? Však sa to dávalo zmeniť, nie? Asi jen tam. Neviem teraz, kde sa to dalo zmeniť. Nedalo sa to zmeniť. Tu asi sa to dalo zmeniť. Aha. Yoga. Alebo dance. Ja idem normálne. Tak ideme teda posilovať. Prvé. Ideme zvedať. Nie, od najmenšieho, od toho takého. Ne. Ideme na pás. Potrebujem sa trocha nabušiť. Stačilo, teraz idem sem. Nedá sadnúť. To je tak... No, asi si pôjdeme aj kúpiť vodu. Ale tu je niekoho. Ňam. Dobre, dáme si vodu. Tak. O chvíľu neskôr. Asi už som aj trocha nabušený. Myslíte? Napíšte mi do komentárov, že či už som aj nabušený. Žiadny hambač určite. Fuj. Ako nie, že fuj, ja to iba niekedy jedávam. Tak môžeme ísť domov. Domov. Poďme. Ježiši, pozor. Asi tuto bol ten domčí. Ne, ja idem po nej na ulicou. Tak, ideme. Hore až hore. Dobre. Tak, cúvame. Nie, že sa mi to stane čo predtým.
Tak. Nie sa to- Tak. Ideme si láhnuť. A tu by video mohlo aj skončiť. Keď sa vám video ľúbilo, zanechte like a odberať